Čaute ľudia. Aj, dneska som tam pri novom videu. Dobre, dneska si ideme zahrať Brookhaven a ideme hrať. Dobre. Dneska si ideme zahrať Brookhaven a ideme hrať 24 hodín za gangstra. Dobre, tak môžeme ísť na to. Toto je môj kamarát, no. Počuli ste ho? Pozdrav ešte raz. Tak asi... Dobre, no môžeme ísť. Dobre, poď za mňou. Kamo, nemáš nové auto. Nemám lepšie asi než ty. To je jedno, brašku. A tak nevadí. Dobre, tak poď za mňou. Nejaké pomalé auto mám. A nemám. Dobre, tak ideme za gangstra. A kde som dal ten barák? Poď za mňou. My sa tu budeme točiť dlho. Dobre, takže... Ideme sem. Tu bývam. Ja viem, stal 2 milióny, tak dúfam. No je nechutný. Ďakujem. Dobre, ty tam choď. Dobre, my ideme kradnúť, hej? Ideme kradnúť. Ale kam? Čau, ja idem. Dobre, ja idem, počkaj, to neviem, že je trezor. No ja viem, že je to zaujímavé. Tak ale ja hľadám na domoch, ty. Ježiš, tu niekam má ona. Ja idem vykradnúť doslova. Banky. Ja sa prevrátil. Ja som mŕtvý. A však ja môžem mať free premium. Tak asi nie. Ježiš. Dobre, ja si idem robiť make-up, dočkaj. Tak nič. Ja si idem vyfarbiť vlasy na modrú. To je hnusné, to je nechutné. Mám goldy. Dobre, tak si ich nehaj. Už mám. Či kokos, ale inak vyzerám, počo to snehám. Fuj, ale strašne mi to ťahá oči. Nevadí. Kamo, tu čo je? To je tenká palica. Reálne. Sej tu ničím kokosu moje money bude mať, hej. No, jasné. Ty vieš... Ja mám viacej peniazy, no za chvíľku budem mať zase aj diakam. Ja to mám v riti. Ježiš! Bitcoiny. Dobre. A dajte, ľudia, za kedy vykladám banku, tak dajte prosím like a odber. Podporíme to. Nedávajte o nič. Kamo! Tak nezase. Jak sa voláš na TikToku? Či na Instagrame? Aj to ti je moje. Ja to môžem povedať. Ja to viem. Ale ja ten Instagram už nemám. Mhm. Ja to mi prinesú, ja som si odinštaloval. Dobre. Prosím, dajte like a odber, hej. Áno. Ja neviem, čo robím. Na posledný deň dostal jednotku, takže si to fakt zaslúži. No. Mám diamanty a ty nie, ty srač. Ja to aspoň robím robotu, vieš. Ja pracujem v kine. Takom divnom, ale však pohode. To nevaj. Kde si? A ja som vykradol banku, A ty nič, ja mal som 2. Ja si idem kúpiť oné. Ja si idem toto kúpiť zbraň. Kde si kúpiš zbraň, ja už mám. Ale ty si ju nekúpil, ty si ukradol. Neukradol. Jestli to si ty? To je jaká baba. Kamo. Dobre. Ja to zastavujem. Práško, ja som teraz vykradol banku, vieš. Ja ti ukážem, čo mám ja, poď von. Pred auta.
Napíšte do komentára, že či vám s ním točí viacej videí. Poď sem, aha, pozraj, ukážem ti, pozraj, čo mám ja, poď sem dole. Nepotrebujem, no čo máš? Bitcoiny, kokos, zlato, To je zlato, to nie je Bitcoin. dia. Super. Nechceš? Borka, nechceš dia? Ona mi dala mobil. Ja jej dávam dia, ale ona nechce. No, už si zobrala konečne. Tak, ja idem do gymu, tak ma neutrakuj. Ja idem s tebou. Ja som tam mal plán ísť, takže tam Jasné. ja som sa pomýlil. Tu jak ty budeš robiť drifty? No a? Ty, koľko za ty by na auto. Ježiš, ty si tu. Ty ani nevíš, kde je gym. Tu? Jasné. Počkaj. Ježiš, kamo, oni to... Ježiš, on je na druhej strane, ja som piču. On je tu. A kde? On je tu ten gym. A ty čo si povedal? Však ešte žltý dolár dostanem. Ja som mala kurňa. Ale predtým. Kamo, ja som minul však, ale minulé to bolo rovno. Prečo to je tak? Pretože... Ešte ma prejme, keď... Oni. Neviem kto. Má ešte tu one nabúral kokos. Už konečne môže nahrávať, už by nové boli žlté doláry ako one. Ježi. Ja si zaplatím permanentku. A ja, počkaj. Ja už cvičím. Ha. Sa rozcvičujem. Ty kamo, aký si prehnutý, si bol úplne prehnutý predtým. Jasné. Ty si bol úplne prehnutý. Dobre, ja idem benchovať 500. Či 300. A napíšte ešte do komentára, či mám natočiť Call of Duty, mohol by som to aj dneska natočiť. A čo aj natočím. Ale prečo mám tie ruky tak... Ja som ti zabral povedať, že hej, ja som huligán a sa sem do toho gymu chodí skoro vždy. Keď som huligán, sa ti niečo idem ukázať, hej? Takto ja cvičím reálne doma. Podri sa. Čo? Takto. Nejak nič. Jasné, ty určite. Tak sa povedaj, čo? No to je ako keby ja to nezdvihnem. Počkaj. Nechceš vedieť, čo píšem. Kamo! Prestaň! Ja si ho nebudem točiť už. Vypadni. Si tam napísal, kamo. Uchylák. Dobre, takže vidíte, aký som vymakaný, ale to nechutné. Obrovský, ja som strawberry elefant. To vieme. Kamo! Čo ti je? Ty mi zavadzáš. Ty ti zavadzam. Ja si vieš, ja si robím cihličky. Normálne mi zavadzáš. Tak. Ja si tie činky berem domov. Dobre sa mi s nimi cvičí. Vieš. Ešte rozviniem 150 kg a idem. Ty vole, ty čo zdráš zrazu? Však ja cvičím v aute. Dáva si nové tričko, lepšie. Dobre, ideme domov. Ježiš. Tak ale nech sa to nedá. Jej. Zabral si mi dať roommate. Ani ti nedám. Haha. Musíš dojsť ku mne a potom ti dám. Potom mi zazvoň. Tu zase nejaký zebeček robí drifty. To je tá opica asi. Tak. Jaj. No dobre, takže ja tu nejdem cvičiť, aj keď sedím. Ty sedíš. No. Wow! Fakt? No. Kamo.
Dobre, ja som docvičil. Ja idem kradnúť. Kradnúť? Áno. Si doma? Áno, som doma. Jaj, ešte kde si? Open. Á! To čo? To je opica. To je ten čimpanz, či čo to je. To si... Hej, tá opica ti nasadala do auta. Počkaj, ale ja som išiel peši niekam a ja to auto som mal. Ona tu bola, ona tu je, ona ti sedí v aute. Už nie. A skáčeme? Hej. To si ty. To si... Čo teraz robí? A čo teraz Kam prestaň, kam to je hrozné. tu pekne? Nie. Prečo si skeletón? Ja viem, čo budem. Čo? Čau. Dobre, ja idem. Ale pekná mysl, čo? Nie. Vykradnem banku. Ja viem, že som, ak či nechceš priznať pravdu. Si vykradnem banku a asi bude na čase, ukončiť video. Lebo ešte... Tak my začneme ani 10 minút. Tak to asi áno. Dobre, potrebujem ísť natočiť Call of Duty. Tak to tých ľudí nebude baviť, hej. Jasné. Také malé video točiť. To není malé video. To tebe sa zdá? Lebo ty si na YouTube ešte netočil. Teraz som točil, to som malé značka, ale toho videa by mali mať aspoň to najviac napríklad promerne také by mali mať asi takých niečo ak 2 pela, hej. 12-14 minút. Kámo, ja som není 2 pela. Dobre, ja idem vykradnúť banku. Ty už vykryl banku. Ja vykradám už, ja rozbijam. Ja to neviem rozbiť. No. Tak. Nemôže sa to zapnúť. Dobre. Dobre. Nie, že mám bombu, musím mať bombu. Nemám bombu. Jejne. Tak. To kde som dal? A odpadlo to trocha. Dobre, musíme čakať. Takto. Hurá! Berem bitcoiny. No chodám, ideme. Nejdeme, ja ešte idem parkour. Kámo, ja ťa vidím zo zra, idú tam kámo more armáda. Jasné. Mám ďalšie. Pozri. Jak? Poď chápať, vidíš tam máme vojenské vozidlo. Niekto by nám vezlo z hora, kebyže to máme akčný film, máme tam aj vojenské auto. Jo, čujem, kam samopal. Čaká, viem. Ty si v rieci, kámo. Fakt? Oni sú tu? Čaká, odsúviš tú strelbu. Hej, ale ja mám čas. Oj, to ty strieľaš. Nestrelám. Ja takýto zvuk, kam fakt nemám, hej.
Čakaj, to odpalím. Tomu ver, ono to vyšlo. Zdrhám, ja zdrhám! Sakra, ja mám... Neradil by som ti, kámo. Prečo nie? Je tam vojak je tam v tom banke. A to je iba jeden. Nejaký ruský vojak vyšiel a si dal nejaký ruský vojak, tam má to našivku Ruska, hej. No. Je spomín. Nie našu práve tú uniformu. Nevadí, tak. No tak, jo, poď. Teraz to sa hasiči. Ty vole! Ty vole! Ty vole! To čo je? Kámo, zdraj. Zdravím, snažím sa. Ja im zdravím na skateboarde. Kamo, ale prosím, zachraň ma. I čo mám zachrániť tomu? Neviem, proste nejak. Ty budem odsiaľom aj z guľovky. Nie, či to odpíšem, jak sa. Zdrám. Ja zdrám pod bazéna. Ty si všetci sem tu, ne? Áno. Ja som mu praje napísal. Ó, oni sú tu! Ja som mu napísal, že in the tunnel. Ja som mu povedal. Ty si fakt. Prosím, otvor, zdrám. Nenapísal som mu. Ja som mu nenapísal, bo tam medzi ničím nebudem taký šiel. Bo dá si obchádzal. Komu ťa vidí? On ma vidí. Ja som nakýval tak už zdrhol, nekdy. Čo keď sa teleportím domov? Ja idem domov. To je nápad. Fakt, poďme sa domov. A jak to? Čo tam robili? Čo tu robia? Však si zvykal banku, ne? To áno, ale... Nevedia, kde som, nevedia. Dúfaj. Kamo jednoho vidím, on to ide okolo tých barákov. On tu všade hľadá. Zatváraj sa, garáž! Jo, ja som v garáži! On ukázal všetky baráky doslova, hej. Ja nemám ani zbraň. Ja som videl, ak zvoní na tie baráky. A ja mám také napáči, nesmiem mu dať proste bán, hej. Dobre. Lebo ani v realitu viac. Nemôžeš dať bán. No však. Dobre, je... Pred radnicou už je. Tak, namiesto čo si to? Namiesto karty. Inventár. Skúsi to, možno poď ho neuvidíš, lebo už ho teraz nevidím. Ja ho tiež nevidím. Skúsim výjsť von s Uzinou. Ja ho vidím. Je tam? Kaďali šo? On išiel do lava pri tej baraky. Na mojej ulici, do lava. Ja teraz vidím, už ho vidím. On tam je aj s hasičmi, kámo, počkaj. Sakra. Podľa mňa on videl fakt tých dvojka z modrých vlasov, lebo tu práve to dá spátočku. On vie, kde som. On vie. Práve on videl tie tvoje modré. On zastavil pred mojim barakom. On je tu. Kamo, jak vyzerá? To je jaký rusák. Tak kúsak. Teraz vidíme. On zdrhá. Kámo, tak odkiaľ moja hlava po celom progame ide hľadať. Ja som sa niekde stratil, niekde som bugnutý zrazu, ale vidím proste cez mapy. To je divné. 360 kamera, hej. Takže ja som niekde bugnutý. Prečo zvonil na baraky? Ja neviem, bo ono ma ho nazval domy, hej. Jak ja vidím, to je ty ten diabol. Ja som nie diabol. Lebo tu niekto vyzerá jak diabol pri tvojom dome. A Maťa, kam Maťa? To si ty! Že to ja. Kamo!
ja budem takýto proste vojak a budem ti pomáhať. No dobre. No dočkaj, tak zdráme. Počkaj. Čo police auto komu? What the fuck? Prepáč. Ja som hodil bombu na diabola a zrazu tam bol aniel. Že ty si hodil tak na aniela bombu? Omylom. Už mám dobré auto. Počkaj, kde je ten aniel a diabol? Pri mojom baraku. Idú sa teda podľa, lebo máš pri banke ináč auto, vieš? Nie. Nemám. Kámo, ona radnica horí. Fakt? No, ona je radnica. A sú tam nové hasiči blízko. Wow. Áno, tam hasiči drom aj chodia všade. Choď pri radnicu, máme nové hasiče. Idem. A teraz ten hasič nič uteká. Pri radnicu choď, to sú nové hory. A ďalší sú hasiči kokos. Kámo, tu sú hasiči, mi toto hasia. Poďme rýchlo, kámo. Ja som tam. Hej. Kamo. Tak, asi dneska už budeme končiť, nie? Dobre, takže čaute ľudia, kamo. Dobre, takže dneska už budeme končiť, lebo to na dneska bolo už veľa. To také priemerne. A dajte like, dajte odber, prosím, aby sme mali aspoň 100.